Tak ten mesiac ubehol veľmi rýchlo, chtiela som aj dovolenku, aj som začala už pomaličky sa dávať do kondície, čiže ten mesiac fakt ubehol ako voda. O to ľahšie by mohol byť štart práve tej prípravy, pretože aj asistent trénera, nový asistent Peter Jankovič, avizoval, že teda úvod bude teda sa niesť v tej kondičnej nálade. Tak s tým počítame, asi každý hráč príde na letnú prípravu. Dúfame, že to nebude až také drastické a že to zvládneme. Vo štvorici začať prípravu, to je také možno pre iných nezvyčajné, pre nás asi už také dosť typické. Tak áno, každým dňom myslím, že sa doplnia nejaký týždeň, ďalšie hráčky prídu. Máme hráčky na Európe, čiže nie je iná situácia, musíme sa s týmto vysporiadať. Tvoj pohľad na príchod Tiany Krivačevičovej, pretože asi ešte ste sa veľmi ani nestihli porozprávať dosť krátko, alebo možno sa mýlim, takže už ste mali tú príležitosť zatiaľ, ako ty vnímaš teda príchod takejto hráčky do nášho tímu? Tak určite je to skúsená dobrá hráčka, čiže bude to pre nás posilová. So známi sme sa zatiaľ iba stihli a myslím, že veľa času ešte budeme mať na ďalšie rozprávanie. A ešte tak na záver, možno trošku odľahčím, už som sa pýtal na to aj Petra Jankoviča, či nastane situácia, že sa bude musieť on alebo aj Katka Hricková zapojiť do tej prípravy, keď sa dostanete k loptám, pretože naozaj je vás málo, ani Peťka. Tak uvidíme, asi niečo už majú vymyslené, takže k tomu sa neviem vyjadriť.